Uložme sa pohodlne na podložku. Uvedomme si, že či naše telo je uložené tak, že sa cítime bez napätia a že v tej polohe vydržíme celú našu relaxáciu bez toho, aby sme sa museli pohnúť. Potom môžeme zatvoriť oči a uvedomiť si opäť celé naše telo. Uvedomme si dotyk tela o podložku a vnímajme, či všetky dotyky sú rovnaké, alebo či niekde máme pocit silnejšieho dotyku, niekde slabšieho. Potom si uvedomme polohu jednotlivých častí nášho tela. Uvedomme si dolné končatiny a ich polohu, potom horné končatiny a ich polohu, polohu trupu, krku a hlavy. V ďalšom našom cvičení si budeme uvedomovať jednotlivé časti tela a zároveň z nich uvoľňovať všetko napätie. Chvíľu ešte si uvedomíme dých, ako plynie pri nádychu a výdychu, ako sa pritom trup rozširuje a sťahuje. Uvedomíme si aj priestor okolo seba, všetky zvuky a necháme ich prísť a odísť bez toho, že by sme sa im venovali. Potom svoju pozornosť venujeme palcu pravej nohy. Uvedomíme si palec a uvoľníme ho. Potom si uvedomíme druhý prst, tretí, štvrtý a piatý, potom chodidlo a posúvame pozornosť smerom k pete a po ceste uvoľníme každé napätie, ktoré tam vieme vnímať. Potom si uvedomme členok. Po členku lýtko a celé predkolenie. Potom koleno, stehno a pravú polovicu sedacích svalov. Teraz posunieme pozornosť na palec ľavej nohy. Potom si uvedomíme druhý prst, tretí, štvrtý, piatý. Uvedomíme si chodidlo a posúvame pozornosť smerom pete tak, že pritom uvoľňujeme každé napätie, ktoré si vieme uvedomiť. Uvedomíme si členok, lýtka, celé predkolenie, koleno, stehno a ľavú polovicu sedacích svalov.
a posunieme teraz pozornosť na pravú pažu. Uvedomíme si palec, druhý prst, tretí, štvrtý, piatý, potom dlaň, chrbát ruky, zápestie, predlaktie, lakeť, nadlaktie, pravý ramenný klb, pravú lopatku, pravú kľúčnú kosť a svaly, ktoré sa v tejto oblasti nachádzajú. Potom pozornosť presúvame na palec ľavej ruky. Potom druhý prst, tretí, štvrtý a piatý. Potom si uvedomujeme ľavú dlaň, chrbát ruky, zápestie, predlaktie, lakeť, nadlaktie, ľavý ramenný klb, ľavú lopatku, ľavú kľúčnú kosť a všetky svaly, ktoré sa nachádzajú v tejto oblasti. Potom pozornosť posúvame do oblasti hrádze a budeme uvoľňovať celý náš trup. Pokiaľ v oblasti hrádze vnímame nejaké napätie, snažíme sa ho uvoľniť. A pokiaľ to uvoľnenie je obťažné, použijeme pritom techniku výdychu. S ďalším výdychom snažme sa akoby vydychovať cez tú oblasť a uvoľniť pomocou výdychu napätie, ktoré v danej časti vnímame. Potom posúvame pozornosť do podbrušia. Najprv si uvedomme to plynulé dvíhanie a klesanie brušnej steny. Vnímajme, ako brušná stena stúpa pri nádychu a klesá pri výdychu. Všimnime si, či to je pohyb uvoľnený a plynulý. A keby nie, snažme sa uvoľniť tento pohyb tak, aby bol jemný a plynulý. Potom sa vrátime späť do vnímania brušnej dutiny v oblasti podbrušia. Pokiaľ v tejto oblasti nájdeme nejaké napätie, pocit nepohody alebo jemnej bolesti, opäť môžeme okrem jednoduchého uvoľnenia, počas ktorého prestávame dodávať energiu na to, aby sme to napätie tam udržiavali, môžeme teda použiť aj techniku výdychu, podobne ako sme to robili v prípade hrádze. Čiže pri každom jednom výdychu výdych akoby smerujeme do tej oblasti a uvoľníme výdychom napätie do tej miery, do akej miery je to práve vtedy a práve tam možné. A posúvame pozornosť vyššie, do hornej časti brušnej dutiny. Opäť niekoľko nádychov a výdychov sledujeme pohybe brušnej steny. Vnímame, ako brušná stena sa dvíha a opäť klesá. A potom, keď nachádzame v tejto časti brušnej dutiny oblasti napätia alebo bolestivosti,
snažíme sa túto oblasť uvoľniť a keď je to potrebné, použiť na to aj niekoľko výdychov, ktorými ako keby sme odviali alebo nechali rozplynúť sa všetko to napätie, ktoré sme tam zistili. Potom si uvedomme hruď. Vnímajme, ako hruď sa rozširuje a sťahuje, opäť rozširuje a opäť sťahuje. A všimnime si, či je to pohyb plynulý, či je to pohyb úplný, či je rovnako ľahký začiatok ako aj koniec. A keď nájdeme nejaké nepravidelnosti alebo nájdeme nejaké bloky v tom nádychu alebo výdychu, snažíme sa ich vedomo uvoľniť. A keď sa nám to podarí, celý dýchový cyklus bude prebiehať plynule a bez prerušenia. Teraz svoju pozornosť upriamíme na pravú polovicu chrbta a uvoľníme tam akékoľvek napätie, ktoré vieme vnímať. Potom si uvedomíme ľavú polovicu chrbta a takisto ho uvoľníme čo najdokonalejšie. Potom svoju pozornosť upriamíme na chrbticu. Uvedomíme si kostrč a pozvolna prechádzame pozornosťou od kostrče smerom hore, stavec po stavci a všade, kde vnímame nejaké napätie alebo pocit nepohody, snažíme sa tento pocit, toto napätie, čo najdokonalejšie uvoľniť. Keď sa dostaneme až ku krku, pokračujeme v uvoľňovaní. Uvedomujeme si teraz krčné stavce, pocity, ktoré sú v tejto oblasti. A keď dospejeme k lebke, na chvíľu sa zastavíme. Uvoľníme svaly krku. Uvoľníme aj orgány, ktoré sa nachádzajú v oblasti krku. A potom postupujeme ďalej, uvedomíme si sánky, svaly sánok, pery. Všimnime si, či náhodou netlačíme pery príliš silne k sebe. Ak áno, tak ich uvoľníme. Takisto si uvedomíme, či netlačíme náhodou zuby príliš silne k sebe. Ak áno, tak ich jemne uvoľníme. Potom si uvedomíme pravé líco a ľavé, pravé oko. Potom si uvedomíme ľavé oko. Potom si uvedomíme nos. Na pár chvíľ si všimneme dotyk vzduchu o nozdry počas nádychu a výdychu. Potom prejdeme k čelu, ktoré tiež dôkladne uvoľníme. Potom si uvedomme pravé spánky a ľavé, pravé ucho aj ľavé. A chvíľu spočíňme na zvukoch, ktoré prichádzajú k nášmu sluchu. A snažme sa ho vnímať ako vibráciu. Skúsme vnímať tento zvuk ako jednoliatý tok a nechať ho prísť a odísť. Potom si uvedomme ostatné časti našej hlavy.
Pokiaľ niekde cítime napätie, tak ho uvoľníme. A vrátime sa znovu k uvedomeniu si jednotlivých väčších častí nášho tela. Uvedomíme si dolné končatiny, horné končatiny, trup, krk aj hlavu. A snažíme sa ešte posledný krát, predtým než prejdeme na ďalšiu časť nášho cvičenia, telo uvoľniť tak, aby to bolo to najlepšie uvoľnenie, ktoré je teraz pre nás možné. Uvedome si teraz priestor okolo nás. A znovu všetky vibrácie, záchvevy, dotyky, ktoré k nám z tohoto priestoru prichádzajú. Všimnime si, aké všetky dotyky cítime. Všimnime si, aké všetky zvuky vieme vnímať. Zvuky z blízka, zvuky z ďaleka, vysoké aj nízke, a nechajme ich plynúť. Tak ako oni plynú tým obrovským priestorom, v ktorom sa nachádzame. A potom si uvedomme aj vnútorný priestor. Vnútorný priestor, ktorý zaberá naše telo. Skúsme si teraz uvedomiť naše telo ako priestor vyplnený svalmi, šľachami, kosťami, vnútornosťami, cievami, nervami, všetkým tým, čo tvorí naše telo. Ale teraz to vnímame len ako priestor. Ako jednoliatý priestor. A pridajme k tomu teraz priestor našej mysle. Pracovný priestor mysle je ten priestor, do ktorého sa nám premietajú myšlienky, pocity, farby, obrazy, všetko to, čo v našom bežnom živote vnímame tiež, ale teraz, nech je to hociako zaujímavá myšlienka, pocit, obraz, stále ich necháme plynúť a necháme ich plynúť bez toho, že by sme ich chceli zastaviť, rozvinúť. Necháme ich prúdiť voľne. A skúsme vychutnať to, že pred nami defilujú tie najrôznejšie spomienky, myšlienky, pocity, obrazy, farby. A my si ich len uvedomíme
a nemusíme sa im venovať, nemusíme ich rozvíjať. A potom všetky tri tieto priestory skúsme si uvedomiť naraz. A skúsme stále viac a viac sa uvoľniť tak, aby ten vonkajší priestor bol väčší a väčší, aby sme si ho vedeli uvedomiť v stále väčšom a väčšom rozsahu, aby ten vnútorný priestor zaberaný našim telom sme tiež vedeli stále dokonalejšie a dokonalejšie si uvedomiť. A nakoniec, aby aj ten priestor mysle odhalil všetok svoj obsah, ktorý je práve teraz pre neho aktuálny. A potom sa vrátime opäť na vnímanie nášho dychu. Uvedomme si plynutie dychu a jemne ho začneme prehlbovať. Uvedomme si, ako sa rozširuje hruď a opäť sťahuje. Ako sa do nás vlieva čerstvý vzduch pri každom nádychu, ako sa z nás vylieva vzduch, ktorý sme použili, potom si uvedomíme polohu nášho tela, precítime, kde sa nachádzajú naše ruky, nohy. Uvedomíme si dotyky nášho tela o podložku. Dotyky vzduchu o nepokryté časti nášho tela. Dotyk ošatenia o našu pokožku. A uvedomujeme si,
že naša relaxácia sa schýluje ku koncu. Stále viac prehlbujeme nádych aj výdych. Stále viac si uvedomujeme polohu svojho tela, jeho dotyky. A potom, keď už máme ten pocit, že nastal ten správny čas na to, aby sme jemne popohli prstami rúk aj prstami nôh, tak môžeme urobiť. Keď je to potrebné, môžeme jemne popohnúť aj inými časťami nášho tela. A vtedy, keď už máme pocit, že sme pripravení na ukončenie našej relaxácie, nenáhlivo sa môžeme posadiť. Posadíme sa ešte so zatvorenými očami. A keď oči otvoríme, naša relaxácia sa skončila.